Dámy a páni, nelegálna migrácia je obrovský problém v našej krajine, ktorý treba okamžite vyriešiť. Bezpodmienečne treba poprvé ochrániť naše hranice s Maďarskom a tým zamedziť ďalšiemu nekontrolovanému prílivu ľudí, o ktorých nič nevieme. No a po druhé, dostať týchto ľudí pred z našej krajiny, ak majú namierené do Nemecka, čo tvrdí Odor, prezidentka alebo Hamran, a ak je pravdou, že ich Nemci očakávajú, nebude žiadny problém pre vládu zabezpečiť plynulú prepravu týchto ľudí. Aby som ochránil náš kraj a spravil ho pre našich ľudí opäť bezpečný, mimochodom, o čo ma žiadajú obyvateľia kraja, tak som si, milá vláda, svoju domácu úlohu splnil. Tu je zabezpečený prepravca, ktorý má k dispozícii niekoľko desiatok autobusov a ktorý je pripravený týchto ľudí dostať preč z nášho kraja. Nitrianska spoločnosť Turankar si nezatvára oči pred týmto problémom a nechcú čakať až do momentu, kým sa niečo hrozné stane. Dnes sa migranti už nekontrolovane a húfne potulujú po celom Slovensku a súčasná vláda neustálym zľahčovaním tohto problému v podstate podporuje nelegálnu migráciu u nás. To, že vám nezáleží, vážená vláda, na tomto národe, ste svojimi činmi už dokázali a dokazujete to každým dňom. To, že policajný prezident Hamran je viac politík za progresívne Slovensko ako policajt, vieme všetci, ale toho neoprávňuje zanedbávať povinnosti, ktoré má voči tomuto štátu a ľuďom v ňom. Preto vás žiadam za všetkých občanov, nevťahujte nás do vašich protislovenských konaní a zabezpečte plynulú prepravu a sprievod pre tieto autobusy, ktoré sú pripravené odviesť pod vaším sprievodom nelegálnych migrantov preč z našej krajiny.